Čaute, tu je Medok a dneska vám chcem ukázať, ako si vytvoriť vlastnú textúru. Takže budeme potrebovať dve z týchto štyroch vecí budú aj pod videom, linky na nich. To je WinRAR alebo 7zip na to, aby som otvoril Minecraft.jar, aby som stále povyťahovali nejaké tie veci. Potom GIMP alebo Paint, alebo môže byť aj Skicár. To už je jedno, a lepšie by bol asi Paint, lebo viacej má možností. Alebo GIMP, keď viete s ním pracovať, je trochu zložitejší. Ďalej si otvoríme percento app data percento. Otvoríme si Minecraft bin a otvoríme Minecraft.jar pomocou WinRARu. Si otvoríme ho a teraz potrebujeme si skopírovať. Podržite Ctrl a ľavým označujete Achievements, Armor, Art, Environment, Font, GUI, Items, Miss, Mob, Textures, Titles a ešte pack.txt a Particles. Tieto tri si skopírujete pomocou Ctrl+C a vytvoríte si prečinok, to je jedno ako nazvete, ja som nazval textúra skúška, a si ich tu skopírujete. Teraz si zoberiete a tento celý prečinok si skopírujete zase. Toto už môžete pozatvárať zatiaľ, len pôjdete naspäť do Minecraftu a do Texture Packs. Tu ho prerabíte, tu môžeme zmazať. Ups. Tu môžem zmazať. Otvoríte si textúra skúška, pôjdete do Textures, bloky, alebo môžete ísť ešte aj do mob, tu máte uložený všetkých mobov. Máte tu do dragona, osadníkov, creepera, kurča, ohnivého slimáka, ohníváka, zombie, tu máte aj postavičku, máte tu aj videa, vlastne všetkých. Takže buď si toto upravujete, alebo ľahšie bloky a tie si teraz začneme upravovať. Vyberiem si napríklad blok železa, otvoríme ho v Skicári alebo v Painte alebo v Gimpe, zväčšíme si ho a všimnite si, že má 16x16 pixelov. To je veľmi dôležité, ale budeme ešte aj animovať. Takže teraz si ho nejako pokreslíme. Dáme tu ak vidíte, a nevyšlo, to nič. Tak si to uložíme. To sa zminimalizujeme. Otvoríme si Minecraft, prihlasíme sa. Dáme si single player, nový svet si vytvorite alebo na skúšky, alebo nejaký svet už. Ďalej dáte si Options, Texture Packs a otvoríte si svoju textúru. Tak. A všimnite si, že na železu nám napísal ahoj. To je to, čo som opravil zo všetkých strán, aj z hora, aj z dola, lebo železný blok má jeden dokument platí pre všetky steny, takže pozrite zo všetkých strán. Tak. A teraz si dáme naspäť na základnú. Nemusíme sa si zasovať. Otvoríme si naspäť. Blok železa si necháme tak a ideme si upraviť nádobu. Takže vytvoríme si tu nový textový dokument. Pomenujeme ho a takisto ako sa volal blok. CAUL site. Tak. A ide, že tu sa zobrazí. Teraz si to otvoríme na dobu.
zväčšíme si ju. A tu je tých dôležitý 16x16 pixel. Potrebujeme si to zväčšiť na 16x48 a to je kvôli tomu, že sme dali 16x3. Môžete to zväčšovať pokoľko chcete, ale stále je to lepšie ako po 16 po jednom alebo rovno na 48, aby ste sa nepomýlili. Takže stlačíme strojovo a tak sa nakopírujeme 3-krát. Ďalej si zoberieme a niečo tu nakreslíme, napríklad na prvý necháme čistý, druhý robíme tak prečiarok a potom tu robíme viacej. Uložíme si to, alebo ešte, áno, uložíme, otvoríme to zase a ešte otvoríme aj textový dokument, dáme si ho na bok, takisto je so skicárom a týchto 16x16 pixel má označenie 0, týchto 1 a týchto 2, takže napíšeme 0, čiarka 1, čiarka 2 a to sa opakuje. Potom môžeme napísať zase čiarka 1, čiarka 0 a to bude ísť takto 0, 1, 2, 0, 1, 2, 1, 0 a bude tak opakovať. Alebo môžete urobiť ešte 0, 1, 2, bude tak dookola. Tak, uložíme to. Uložíme aj toto. Zminimalizujeme si to iba. Dáme si textúru. Klikneme si na upravenú. A vidíte, že to behá. Je to síce veľmi rýchle, ale dá sa to nastaviť, takže zase si zmeníme naspäť textúru. Keby som to nerobili, tak by sa nám to neukázalo a v podstate by som musel toto isto robiť. Teraz si zase to otvoríme a pridáme tu pred 0 za 0 hviezdičku a nejaké číslo, napríklad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 až do 20. 21 sekunda, takže môžeme pridať 5, hviezdička 10, hviezdička 20, ale zase musíme tu pridať 5 a musí sa opakovať, ako je, tu je 0 a tu má 5, 0, 5, tak aj tu musí byť 5. Dáme 10, tu dáme 20 a v podstate urobiť tú takú krátku animáciu. Uložíme, dáme si textúru, upravenú textúru. A vidíte, že sa to pomaličky hýbe. Aj znútra, lebo to je v podstate transparentná. Tak máte. Môžete s tým experimentovať. Môžete robiť to plynule ako napríklad na voda alebo lava. Alebo napríklad ako dážď. Alebo oheň ešte je taký príklad. Vidíte, oheň nemá síce úplne plynul, ale má dosť. Že vidíte ako. Dobre. Tak, ak máte nejaké nápady alebo požiadavky, napíšte ich do komentára, len prosím vás, nespamujte a rád na tie vaše komenty odpoviem. Všetky linky ohľadom tohto videa budú v popise, takže nemusíte ich hľadať. Tak čaute.